Kolera, ktorý proti nám podal skvelý výkon. V tejto chvíli čakáme na úvodné buly. Puk hodený, začal sa duel medzi Nemeckom a Spojenými štátmi americkými. Američania kompletný. Chádza gól! Puk od modrej čiary, ktorý poslal na branu Michael Kesselring. A snaží toto pridanie využiť. Kombinovaná druhá formácia, ale Američania dávajú nádherný gól! Obranca Michael Kesselring pridáva k asistencii aj presný zásah a tento blafák rozhodne bude ozdobou. Teraz sa to úplne stalo a Kesselring to krásnym blafákom využil. Zagorenský, ktorý to teraz skúsil Niederbergerovi, vypadol puk, snaha od dorážky od Boldyho či Caulfielda, je to gól Johnny Goodrow. Prvá formácia Nemcov na rade, prihrávka pred bránu, Troy Augustin zavrel priestor, ale puk mu prešiel, možno za brankovú čiaru, rozhodcovia ukazujú smerom na bránu, Nemci dávajú gól. Ale zastreľujúci sa Caulfield a jeho ďalší pokus. Niederberger skvele zareagoval, prichádza ďalšia strela Liuka Hughesa. Typický formát 3 plus 2 v trestovej hre, aj keď samozrejme tí obrancovia sú veľmi pohybliví. A je z toho gól, jednoducho škaredý gól nevie dať. To sú to hráči od 20, alebo od 19, aby sme boli presní, do 23. Potom od 29 až do 30 a viac. Ktorí sú však prichutní na dnešného stretnutia. Jediný nemecký gól. A stále to platí, pretože už to bol záver. Strelili asi Nelitz.